Červená znamená pre vodičov stáť, no pre rozhlasových redaktorov presný opak. Na tento fakt si zvykajú aj študenti žurnalistiky Katolíckej univerzity v Ružomberku, ktorí sa podieľajú na fungovaní univerzitného rádia. Volá sa Pulz rádio, čo nepochybne vystihuje jeho tvorcov, študentov, budúcich novinárov. Kedy vzniklo a kto ho založil? Univerzitné Pulz rádio vzniklo v roku 2005. O jeho vznik sa zapričinili dvaja členovia, Mariana Hunková, ktorá bola aj šéfkou tohto rádia, a Jan Záhradník, ktorý bol hlavným technikom. V súčasnosti je na pozícii riaditeľky Ivana Pitoňáková. Tá nahradila Marianu Buzmovú, ktorá už štúdium na univerzite úspešne ukončila. Čomu sa rádio venuje a kedy vysiela? Pulz rádio sa venuje hlavne živému vysielaniu, ktoré prebieha vždy od pondelka do štvrtka, od 4. do 9. To sú vysielané relácie naživo. Okrem relácií na poslucháčov číha aj kvantum hudby. Tá je v éteri non-stop. A ako sa dá Pulz rádio počúvať? Stačí si kliknúť na pulzradio.ku.sk, v ľavom menu zvoliť play a vybrať si najpohodlnejší spôsob, ako si ich vypočuť. Na budúce si povieme niečo o histórii Pulzu, ktorá je bohatá na úspechy.